Joj, tak sa mi nechcel ísť domov. Jasné, že sa mi chcelo ísť. Tak rozmýšľam. Toto čo je? Fuj, vyzerá to jak hovno. Dobre, to nie. Mama? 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 Bože, kde je zasa? To čo je pre Boha? To by som mohla zjesť. Nechcem. No, takže... toto je tlačeň. To čo je pre Boha? Nechcem. Na to spojiť. Asi nebudem mať prúser. No, takže idem tu napísať. Počkaj, čo tu je? Do reči, ja to neviem čítať. Čo, ak to sú tajné veci? Ja to idem prečítať. Bude sranda. Jasné, že to idem prečítať. Neviem čítať. Vôbec. To je jedno. Činky. To je ťažké. Aj keď to stále nosí ocino, a nie je to pre mňa. No, takže... trochu by som tu mala upratať. Jasné, že nie. Nechce sa mi. A úlohy takisto. Čo ja budem tak robiť? Tak ja neviem, mohla by som zavolať maminu a dať, čo by sme urobili? Nie. Že by som išla aj upratať kuchyňu? Nie. To má robiť mama. Otko za chvíľu pôjde pracovať. A že by som si dačo na otkomom počítači zahrala? To je dôvod, ale on na ňom pracuje. Asi som mi zabudla na vecko. Konečne som prišla. Konečne sa mi objavila. Tak. Ahoj.